Toto videa dneska si musíme vybrať správny tobogan. A čo by som chcel mať radšej mokrejšie, tak asi Genie. Takže ideme tam a... Čo? To nie je správne? To sa čudujem. OK. OK, tu je nejaký drak. OK. Kámo, nechaj ma. Nechaj ma. Kam som skapal. Sveter je správne. Ako za mňa by to boli asi Genie, ale tak... OK. A musíme sa riadiť podľa nich. OK. Dobre, čo máme ďalšie? OK. Ako vážne som skapal. Ty kokos. Dobre, tak toto preskákam tak. A čo by som dal? OK, čo je typnejšie? Za mňa asi toto. Dúfam, že to bude dobre. A je to dobre. OK, toto musíme preskákať. Tak, bum, bum, bum. Máme to preskákané, tak. A čo tu bude ďalej? Ukáž. Za mňa asi Skittles. Hej, Skittles. Yes, máme Skittles. Tak, teraz máme toto. Obis. Tak, dobre, máme to. Teraz máme ísť po tomto rebríku. A čo tu je ďalšie? Čo by som chcel radšej počuť, či tie dobré správy alebo zlé. Tak asi tie dobré. Dobre by som chcel vás počuť. Nice. Je to dobre. OK, teraz máme ísť asi... Hej, sem máme ísť. OK, tak toto preskákame, tak. Kebyže viem parkour. Teda čo? Čo je toto? Ježišmaria. Či by som chcel asi nos. Jasné, že by som chcel. No, yes. Kto by nechcel nos? OK, teraz máme ísť dole a čo to je ďalej? Aha, že či chcem, že Marvel alebo DC. Za mňa Marvel. Je to správne, či nie? A... Yes, je to správne, let's go. Teraz máme ísť sem hore. No a čo to bude ďalej? Ježiš, kokos len tak. Kebyže neskočím, tak rýb docela. Burger King, alebo Mekač. Za mňa Mekač, kámo. Nice, Mekač. OK, teraz máme... Aha, sem máme ísť. OK, takže ideme sem, tak. Mohol by som ísť rýchlejšie, kámo. Čo by som chcel? Či teplo, alebo zimu? Teplo. Teplo by som chcel, kámo. A je to správne? Yes, je to správne. OK, teraz máme ísť sem dole. Tak ideme sem dole. Nie! Ja som si to nevšimol, ne. Do pekla. Dobre, ideme ešte raz, takže... Aha. Vlastne ja som tu už. Keď toto preskákame, tak... Yes, máme to. Teraz tu máme dver. Kam mám ísť? Aha, sem, OK, tu je šípka, OK. Futbal. OK. Yes, futbal. Dobre, ideme hore. Či futbol? Nie futbal, ale futbol. OK, čo to je ďalej? Nie! Ježiš, ja som si pozeral, že čo tam je ďalej. Ja som skočil zle, kamo. Ja nevidím. Dobre. Toto Kamo, a dosť! Ježiš Maria. Ja proste skočím na to a ja sa ty vole knockoutujem. To čo bolo, OK. Sa proste knockoutujem. Crispy radšej. Nice, crispy. Tak, kam ísť sem. OK, ideme sem. Tak, toto preskákam. Nice, máme to. To čo je za typka, what the fuck? OK. Typek úplne zväzený a prišiel, teda čo. OK, toto prechádzame. Toto prejdeme, tak. Apple. Tak, Apple, tak, máme to. Nice. Ideme za tým typkom. Prenasledujeme ho. Počkaj, čo to je za typka, what? Čo má za skin, prosím, what the heck? To je skin, kámo. Typek naráža aj do steny. Nemu to ide. Kámo, tak, dobre, toto preskákame. A čo to je ďalej? OK. Asi, no ja idem za ním. Dúfam, že to je správne. Dobre, nice. To budem riadiť asi podľa neho. OK, teraz máme ísť sem doľava. Tak, sme tu. A čo to je ďalej? Jaj.
Ponkal. To je správne podľa mňa. Yes. OK, teraz máme ísť sem. Nice. Čo to je ďalej? Kebyže tam vidím. Tak, toto preskákame. Ešte výška, kam tam by som nechcel padnúť. Tak, dobre. Yes. Našťastie sme tam nepadli, kámo. Asi toto, keď tam išiel aj typek. Yes. Či typka. Som myslel, že to je typek, ale to je typka. Kámo, že by to už bol koniec. To by bolo mega rýchle. Alebo skôr ľahké. Lego blok. Radšej to. Tie dve veci. To je hrozné. To už, počkaj, to už je po trochu, OK, vanila, strawberry, čokoláda, vanilka. Dúfam, že to bude správne, keď tam išli. Ne! Nemôžem sa rádiť podľa nich, kamo. To je najhoršie. Áno, zabij ma. OK, takže čo to bude? Tak čokoláda. Kámo, dúfam, že to budeme mať správne. Yes, máme to správne, čokoláda vyhrala. Nice. A strawberry je úplne posledná. Chudák typek. Dobre, teraz máme sem best instrument. Klavír, kámo. Klavír je best instrument. Nice. Máme to. Tak, máme to. A kam máme ísť teraz? Sem. OK, čo to je ďalej? OK, tak to je jasné toto. Kámo, to mi nehovorí, že bude správne, kámo. Jasné. Dobre, teraz máme ísť zase sem, kámo. Ja to normálne... Toto prechádzam. OK, plávame. Čo to je ďalej? Neviem. OK, asi... Best... Asi aký... OK. Čo by som dal? Asi toto. Toto druhé. Dúfam, že to bude správne a... Ne, to není správne, ale za mňa to je dobré. Ach jo. OK, toto zase skibidi to... To není skibidi... OK, nejaký typek, OK. Zase ideme plávať a čo tak ešte... Tak, tak klub, vlastne, hej. Toto musí byť dobré, no. Ukáž. Hej, toto vlastne. Som na to zabudol, kamo. Že toto vlastne je dobré. OK, takže ideme sem. Zase plávame. Kamo, čo to je za vodu? Úplne hnusná. OK, sme dole a... Tu, jak som chodil. OK, lows. Ideme sem. A je to správne? Yes, je to správne, lows. Dobre, teraz máme ísť zase do vody. Kamo, prečo neplávam? Tak, čo to je? Ja proste neplávam ryb. Čo tam je ďalej? OK, scaries. Monster, zombies. Asi zombies, kamo. Zombies alebo... OK. Vlkovia alebo... Čo to tam? Yes. Alebo upír. Čo to je? Jak môžem plávať? What the fuck? Tak to je dobré. Teda čo? Dobre, toto vyskákam, tak. Čo to je? Ježiš. Mega Mouth. To čo je za žralokavat. Great White. Hammerhead. OK. Podľa mňa toto, ale neviem. To asi to je zle. Ja som si tak myslel. No jo. To je zase toto. Squid Game, ja sa respawnujem. Prečo sa nemôžem respawnuť? Ja sa chcem respawnuť. Zase mu zabilo to sklo. Kámo, jak idem. Jak boss. Dobre, ideme hore. A čo to je ďalej? Takže Great White, alebo... Tak ako za mňa ďalší. Asi toto, kamo. Ako neviem, či by to mohlo byť to stredné. Čo? Jak to môže byť stredné? Sa čudujem. Čo to je ďalej? OK, čau Pennywise. Tak mám zdrohnúť. Zdrohám. Áno, zabij ma. Prečo levitujem? Čo to je? No proste levitujem, takže stredné to je. OK, ideme tam. Great White. No by sa zajímalo, koľko hlasovalo za toho Great Whitea. OK, 50 000, OK.
Hento 22 000 a hento 20, okej. Ani k tomu blízko není. Keď čo to je? Oceán, vidím. Najlepšia, akože hento, najlepšia, bože, jak to mám vysvetliť, najlepšia lokácia, alebo ak to mám inak vysvetliť. Oceán, lake, alebo tak, za mňa si toto. Ja čo to je? Proste, vana kokot. Ne, čo to? Ja že hej. No jo. On zase Among Us. Čau Among Us. Bože, on je strátený, on ma nevedel zabiť. Dobre, takže tu bude určite jazero, kamo. Oceán, no to by som nepovedal, ale okej. Vlastne, počkaj. Zas to pred chvíľou hral mimo kamery a predtým tu boli dve červené a jedno žlté, tak že by to bol oceán. Keď je tu jedno žlté? Ne, je to oceán. OK. Dobre, a čo tu je ďalej? OK, tu je nejaká... Tu je rebrík, aha. Si máme sem, či nemáme? A nemáme, že hej. No. Dobre, takže máme ísť sem. Mňa by zaujímalo, kedy už bude koniec. Najlepší Jack O'Lantern. Bože, toto je basic mi príde. Asi najlepšie bolo. No, toto alebo hen toto C, takže toto je zlé, super. Takže, to sú hamburgery. Ježiš, čo to je? Je to úplne seka, čo ti dáva. Takže to musí byť správne to C. Ako toto neviem, či... Ale za mňa C, ale Bčko pochybujem. Čo? Jak to môže byť Bčko? Táto hra vôbec nedáva zmysel, ale oka. On zamrzní ma, zabí ma. Snehuľák ma zabil. Snehuľák impostor. OK, takže je to Bčko, jo. Počkaj, ja ho navedem sem. Toto je ono. Tak nenavedem, dobre. Dúfam, že som išiel do Bčka. Išiel som do Bčka. Zase tu je exit. Ja chcem odísť. Keď mne to dalo toto. Že by to bol konec? Ne, to ešte nie je konec. Best season. Áno, rovno Fortnite tam daj best season. A čo tam je? Neviem. Winter, autumn, summer alebo spring. OK. OK, takže čo? Asi jar, leto, jesen, zim. Za mňa asi... Kamo, za mňa asi zima alebo leto to môže byť podľa mňa. Zima, no ok, zima to není, to sa akože čudem, to je asi najlepšie dny, čo môže byť zima. Ne, zás ma zabije. Piggy ma zabila. Áno, ukazuje jej zadok. Dobre, takže takže ja dám leto, kamo, leto. Leto. Dúfam. Yes, máme to. Čo toto? Best Pizza Restaurant. John Dominus Pizza Hut. Čo to? Ne, ja dám toto Pizza Hut. Keď to nebude Pizza Hut, no, takže to není Pizza Hut. Super. No, Foxy, čau Foxy. Ahoj. Ježiš Maria. Rýchlo zrhaj. Ježiš, ty si slabá. Joj. Zabij ma. Levituj zas. Čo to je, kamo? Dobre, takže Little, alebo akože Dominus, akože mohla by byť Dominus. Ukáž, ja sa pozriem. Je to Dominus. Čo to je? Best. OK, tak to bude Sweet, podľa mňa. Podľa mňa Sweet. Tak ideme tam. Ideme do Sweetu, tak. OK. A je to správne? Ukáž, Sweet. Je to správne. Dobre, teraz máme ísť kam? Si sem, OK, sem máme ísť, tak. What? To už je koniec, alebo... není. Už to tam vidím, tieto bogány. Ach jo, kamu. Najlepší hráč. No nie hráč, ale najlepší charakter. Tento. 400... čo to je? 450. Kamu, neviem teraz. Aký to mal ten, čo vyhral ten...
v prvom seriálu v Squid Game, aké to mal číslo 456, nie som si istý teraz. OK, za mňa asi Bčko. A je to správne? Yes, je to správne, je tu Bčko. Best? OK. Že by to bolo Ačko. Ideme risknúť Ačko, prosím Ačko. Je to Ačko a... Yes, je to Ačko. No way. Zase exit, ja mu dám taký exit, že sa z toho zblázni. Že komu mohol by to už byť exit a je to exit. OK, teraz máme ísť, ja idem doľava. Dúfam, že to už bude exit, prosím. OK, ideme doprava. Najlepší emoji. Keď ja som to hral a najlepší bol ten srdiečkový. To môže byť najlepšie, to sa čudujem, ja som myslel, že bude správne to prvé alebo to tretie, takže tak. OK, teraz máme ísť kam, OK, tak. Best human sense. Či tak najlepšie môže byť. Vision, kamo to je 4, yes! Na prvý pokus, nice. Ja som najlepší. Skoro 20 000, ale no, 19 tam je. Ako nie skoro 20 000, ale... Takže ja som to zaokrúhlil, že 19 na 20 proste už. Ježiš. Čo to tak môže byť dobre? Z tohoto. Doktor Sandwich Maker. OK, Maker. YouTuber. Essential. OK. Za mňa toto, ale to bogy budem, ale... No ako, môže to byť, prosím. To není dobré. Prečo som zase backrooms? Doma sa zabijem zase, nezviem. Zabij ma. Komu, ako vážne? Dobre, takže čo tu môže byť tak dobre z toho? Doktor, no to neviem, ale... OK. Za mňa toto rúžové to není podľa mňa. Sandwich to tiež pochybujem. Že by doktor, to neviem, ale... Není to doktor, kámo. Čo to môže byť, kámo, vat? Zase čo nejaký kokos. Drog je tu. Čau, drog. Nechaj ma, kámo, čo som ty spravil? Drog ma zabil. Drog je zlý, kámo. Čo to je? Čo to je dále? Sandwich. Že by to bol YouTuber, to pochybujem, ale tak, OK. Ja dám asi červené. Vlastne, počkaj, čo to bolo? Bolo to červené? Počkaj, ešte raz idem do červeného, na to len tak zabilo, tak počkaj, ja neviem teraz. Ani Vital mi to tam neukázal, tak počkaj, čo? Tak bolo to zle. Ja som myslel, že nebolo, keď mi to tam nedalo výtah, kámo. Tu je proste UFO, what the fuck. Zabij ma, upíš mi. Dobre, takže čo to môže byť? Takže YouTuber alebo asi, čo to môže byť? Jasné, YouTuber, to je ono. YouTuber bud. OK, teraz mám ísť rovno a kam teraz? OK, tuším, toto už by malo už byť. Toto je podľa mňa už konec, kamo, za chvíľu. Čo to je, že Pitt, Nissan Cruise, alebo DiCaprio. Ja skúsim Deppa. Keď to nebude Depp, tak skúsim DiCaprio. No OK, Depp to není, takže DiCaprio skúsim. Johnny Depp. No zase Grinch to bude proste. No zabij ma. Ježišmaria, Grinch. To je ono. Grinch ma zabil. Kámo, doslova Grinch nenávidí Vianoce a doslova má hento ty vole čapku vianočnú. Tak to neviem, či nenávidí Vianoce. Ach jo. Že Pete, Nesson. Skúsime DiCaprio, ale to... Neviem, či to bude DiCaprio. Není to DiCaprio. Ježišmarja, kto zase to bude? No, čo mám robiť, kámo? Áno, odpal ma.
hlava, keď sa mi točí. Dobre, takže ideme ďalej. Dobre, takže čo by to mohlo byť? Pete, Nesson, Cruise. Skúsim Nessona. Dúfam, že to bude Nesson. Není to Nesson. Jaj, toto môže byť, kamo. Môžem sa respawnúť, ja sa chcem respawnúť, kamo. Nek rýchlo teraz to je. Jasné, malo ma hento zabiť, nie ty dement. Ježiš, kamo, si trápni, dobre. Takže ideme, ja sa tu poletím proste. Ideme ďalej, takže čo, kamo, čo by to mohlo byť? Pete, Cruise, dám Cruise, kamo. Takže to bude Cruise, yes, je to Cruise, dám Cruise. Yes, dobre, teraz máme ísť rovno. Teraz máme ísť sem. Nech je už to koniec, nech to už je koniec, kam mám ísť sem. Čo to je? Best dog. Mne sa docela páči husky, kámo. Takže to bude husky. Je to husky, let's go. Počkaj, yes, to už bude koniec. Už to tu neukazuje to. Exit, dúfam, že to bude koniec. A je to koniec? Kam nech to už je koniec, kámo. To není koniec. Počkaj. Tak je to koniec? Exit. Dúfam, že to už je koniec, kámo. Kámo, docela dlhé to bolo, kámo. A je to koniec? Let's go, máme koniec. Dobre, ak sa vám páčilo toto video, dajte like a odber. A čaute, a uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čus.